Záverečným podujatím Holíckej základnej umeleckej školy v tomto školskom roku bola tradičná hudobno-tanečná show. Uskutočnila sa v piatok 20. júna v amfiteátri Domu kultúry. V úvode sa predstavili tí najmenší, deti z materskej školy Lúčky a prváci zo Zušky. Tanečné choreografie vystriedala hudba a spev. Návštevníci si najprv vypočuli pesničku v podaní Kristýny Hrazdilovej. Po nej sa ako jeden z hostí predstavila rock'n'rollová kapela Roxbury z Osenice. V ďalších chvíľach rozozneli amfiteáter mládežníci z hudobnej skupiny The Smiles. V závere vyše trojhodinového programu sa na pódium opäť vrátil tanec. Hra svetiel znásobila vystúpenia žiakov tanečného odboru základnej umeleckej školy z Holíča i Pobočiek. S jej mimoriadne úspešnou tanečnou skupinou Jump of Street sa v rovnako úspešnej choreografii Tarzan predstavili tanečníci skupiny Pegas z Kútov.